všetci sa trtneme. Tam už čas nebude. Hodinky tam už nebude, bratu môj. Hodinky tam nebude. Všetko sa pomine. Budeme s Pánom na veky, on bude s nami bývať. Len stačí ten pohľad. A toto viete, bratu môj, chceme stratiť jeho tvár, tak som si kako pešteši nás. Memar 20 roky slúži nám na tom leske. A moja túžba byť s ním, aby som videl jeho slavu. Nedaj mi si to, bratia môj, toto Ježiš nechce. Toto oddelenie od Krista, viete, to je tá sila. Sila, keď Ježiš by povedal, choďte odo mňa, vy zruječení, nepáchatelé nepravosti. Viete, čo je pre nás? To je silné slovo. A my to nechceme, bratu môj. Nedaj mi si to, lebo Satan prišiel krátnu zabíjať. On vie, že má čas málo. Satan vie, že už má krátky čas. Veľmi krátky čas, bratu môj. Nezdaj mi si to. Nedaj mi tu priestor, nedaj mi diablovi, lebo Satan vie, že už ide, že už má vypočaté, už má toto prorokované, že diabol pôjde do zahuby, pôjde do ohnivé jazero, tam bude pláč i škrypanie zubov, tam bude muky pred neho, ale Boh nechce, aby sme tam išli. Boh chce, aby si byli s ním, hojame tam a ten vleha. A niekedy je diabol tam. Jeho diabol, jeho démoni niekedy tam. Ale nie my, bratia moji. My si tam nezaslúžime. Boh to nerobil preto. Jemu Ježiš neprišiel preto. Ale on prišiel preto, aby si bol zachránený. Aby sme tam nešli. Aby sme tam nešli a nesratili večnosť od Krista. Ježiš prišiel. Áno, bol obetovaný. Umrel, trpel, dal život. A viete čo ešte? Viete čo? Viete, ako sa Ježiš hanbil, keď matka Jan a Marta stali pred krížom? Biblia hovorí, nechcem to povedať, ale musím. Ježiš bol nahý. Ježiš bol nahý na kríž. A matka ho pozerala tak. Viete, to je hanba. Hanba! Ježiš musel byť nahý. Prečo? Lebo v záhrade Eden tam bol Eva nahý. A hanbili sa. A preto Ježiš prišiel a zobral na sebe tú hanbu. Ježiš zobral tú hanbu pre nás. Hojame tam ruchos. Koja nahota, koja hamba, i nás prepeste o Ježiš. I nás prepeste koja hamba kvôli nám. Kvôli nám, bratia moji. Kvôli nám. O Ježiš, i nás prepeste koja hamba. Aby Ježiš to neurobil na kríži. Nikto premedena nikoda ruchos. Ježiš ma što tako delo si ne nazeo rucho, losovalo rucho. Takto Ježiša ponižovali na kríž, pramo pred kríž. On sa tápil, on bolesť, cítil bolesť. A takto ponižovali cez kríž, na kríži pozeral všetko. Všetko na kríži tak pozeral, lebo Ježiš prišiel vo vlast a vlastne ho neprijali. Toto Ježiš tak to pozeral. Tá hamba, Ježiš to dokázal na kríži, on byl víťazom. Nedajme, bratia moji, poďme všetci, robme pokánie v našich životoch. A nezáleží, ktorý ublížil tebe. Poď ďalej. Daj mu ruku, daj tam srdce. Daj tam srdce. Daj tam srdce. A potom, keď Ježiš dokázal, čo ešte tam sa stalo? Viete čo? Ježiš povedal na kríži, žij s ním! Žij s ním! Žij s ním! A mesto vody, viete čo dali? Ocot! Ocot mačili na kopiu a dali mu na ústa.
a jeho ústa boli. Viete, čo to je ocot? Viete, ako pálí? Ježiš to, keď to ocítil to bolo rána. Bratu môj, ty na kríži si pýtaš vodu, lebo žízniš a dali, miesto vodu ti dajú ocot. To je sila. Sila! Hába na všetkým bratom. Hába menge. Lebo veskera sú chyby. Nás záležilo na menge Ježiška v kaste. Malo murdárdu veľa menge. Na kríži takto trpel Ježiš. Ale už tak Ježiš nepríde. Tak práve nepríde. Lebo príde svojej sláve, svojej moci. Už čo skoro príde. Bratu môj. Čo skoro Pán prichádza. A nedaj mi si to. Poďme také očakávajúci. Lebo Ježiš povedal, prídem po tých, ktorí túžobne čakajú. Viete, akú túžobne? Viete čo? Že ty i ja nesmieme žiť bez Boha. Nedá sa žiť bez Boha. Ja som musím priznávať. Ja musím povedať, Pane, bez teba nie je život. Lebo ja som na tebe zvyknutý. Závislo som pre tu Bože. Závislý som na Ducha Svätého. Lebo ja potrebujem Ducha Svätého.